Ahojte. Um, Včera som bola na komparze v Bratislave. Ešte sa rozhodnem, či idem hovoriť meno tohto projektu. Takisto by som možno bola trochu pokrytec, pretože som vlastne podpísala, dá sa povedať, že zmluvu, kde som vlastne potvrdila, že dovolujem týmto dotyčným, aby použili vlastne moje zábery, moju tvár, moju podobizeň, moju prácu na tomto, aby to použili v ich prospech, dá sa povedať. Je to z veľkej časti moja chyba z toho dôvodu, že hoci mi teda dopredu dali vedieť názov tohto projektu a aj vlastne podľa čoho je to robené, ale nespravila som si dostatočný výskum. Tá natúra tohto projektu, som zistila, že možno nie, ale mysleli sme si, že teda tá téma tohto projektu, že vlastne je to niečo, čo nás zaujíma, je to nášmu srdcu blízke. A to je teda slovanstvo, slovanské obrady, naša slovanská kultúra, naša zabudnutá história, naše pohanské zvyky, taký ten duch a srdce nášho národa a teda nás ako Slovanov celkovo. Bolo nám povedané, že sa bude točiť slovanský rituál, čo už to mal byť trošku red flag, lebo vlastne Slovania ani nemali až tak rituály, ako skôr obrady, posvetné obrady. Na mňa tento projekt nespravil dobrý dojem. Cítim sa dosť zle. Energeticky. Emocionálne tiež. Psychicky. Pretože vlastne to, ako bol ten rituál v úvodzovkách, pretože to aj nebol nejaký naozajstný rituál, vyobrazený, bolo naozaj veľmi zosmiešňujúce. Až urážajúce by som povedala. To, ako sa tvorci k tomuto stávali, tak bol to naozaj taký posmech. Naše inštrukcie boli: hýbte sa úplne šialene, tancujte, kráčajte úplne mimo, ste proste úplne zhulení. Predstavte si, že ste boli proste v lese 3 dní a 3 dní ste už nahulení. Oni z nás tam spravili úplne, že chodiacich zombíkov. Hej. Nadávali tam proste úplne, že neprofesionálny prístup. Najhoršie je, že keď je človek v tomto prostredí a už proste pristúpil na toto všetko, že už akože súhlasil so všetkým, proste dal sa na to. My sme absolvovali aj dosť dlhú cestu, pretože my bývame veľmi ďaleko od Bratislavy. Tak proste už je človek taký, že jednoducho je tam na to, aby spravil nejakú robotu, aby spravil nejakú prácu, aby spolupracoval, aby bol profesionálny a teda spravil to, na čo tam prišiel. A keďže ja som vlastne aj vyštudovaná herečka, tak proste som to robila aj s tým, že proste dávam do toho nejaký profesionálnejší výkon, dávam do toho seba, beriem to ako prácu, proste neberiem to len ako nejaký úlet. Proste to, čo povie režisér, to sa pokúsim si zobrať k srdcu, pokúsim sa teda počúvať inštrukcie, ale takisto dať do toho seba, dať do toho proste moje autentické pocity, pretože o tom je predsa herectvo. Teda dala som do toho veľmi veľa energie, dala som do toho naozaj svoju úprimnosť a zároveň sa hnevám sama na seba, pretože som to vlastne dovolila. A oni to tak teda brať nebudú, pretože pre nich vlastne to, čo robia, je úplne normálne a proste povedali nám to, čo sa ide robiť, aj keď nám to nepovedali do detailov, povedali nám naozaj len tie základy, nepovedali nám presne, že o čom to je, čo presne sa bude točiť. To nám vlastne povedali až na mieste, keď už sme sa vytrepali hore do lesa, mali sme kostýmy, mali sme make-up, podpísaná zmluva, hej. Takže proste to už bolo také, že tak už to spravíme, hej, a človek si to v tom momente ani neuvedomí. Pretože vlastne je tam vytvorená istá energia, istá bublina. Bolo tam viacej takých tých, ktorí to brali dosť umelo a fejkovo a srandovne a proste nemali absolútne žiadne informácie o našej histórii, o našej kultúre, o tom, aké posvetné to je, o tom, že to naozaj niečo znamená, že vlastne nám to bolo zobraté, že vlastne teraz sa všetci správame v tých
betónových džunglách, hej, v tých veľkých mestách, ako proste len prázdne schránky a bábky. Nie je to o tom, že by som sa vás snažila nejako uraziť. Skôr by som chcela len poukázať na to, že často, hlavne v tejto modernej dobe, sa vieme dostať do takého stavu, kedy si vlastne neuvedomujeme, kedy sme vlastne úplne taký možno trošku aj zatvrdlí, aj proste neuvedomili, až apatickí k istým pravdám života, k samým sebe, k našej esencii, k našej autentickosti, k našej ľudskosti a k nášmu duchovnu. Jednoducho táto moderná doba z nás spravila, hej, proste ľudí, ktorí na sebe majú polyester a gumené podrážky a nosia a jedia plasty a zaujímajú sa len o to, ako vyzerajú a aký make-up majú na sebe, či je ho dosť a či je dostatočne pekný, či si dokážu dostatočne pretvoriť tvár, či majú dostatočne hladké telo a zbavia sa všetkých prírodzených vecí na svojom tele a napichajú si do seba botox a obliekajú sa ako figurína v obchode a tak to aj vyzeralo. To prostredie, tí ľudia tam, naozaj to bolo ako proste, keď nejaká umelá, fejková bábka sa snaží napodobniť človeka a jeho podstatu. A zároveň vlastne tou podstatou a tou ľudskosťou pohŕda. Každý má aj svoje temnejšie stránky a svoje svetlejšie stránky, samozrejme aj naši predkovia, samozrejme aj starí Slovania, ale zároveň mám pocit, že naša moderná doba a naše médiá z nich robia úplne, že proste vymletých ľudí, ktorí nevedeli a nevnímali nič, len bohov a duchov a rôzne entity a nevedeli to ani rozoznávať a verili všetkému a boli naivní a nechali sa oklamať každým a boli to proste jednoduchí, sprostí ľudia. Tento konkrétny projekt oni vlastne ani nechceli oni to ani nemali v pláne spraviť dôveryhodne, že to nebola tá pointa toho projektu. Oni tvorili vlastne horor. Oni chceli natočiť nejakú hororovú scénku, nejaký hororový krátky film, ktorý by vlastne vyvolal aj ten strach alebo nejaké také nekomfortné pocity. A podľa mňa išli do toho aj s tým, že možno si aj uvedomovali, že je to do istej miery paródia alebo je to do istej miery proste nepravda a robili z komára somára, hej, alebo proste robili z toho niečo, čo to nie je. Zjednodušovali to, snažili sa z toho spraviť proste. Ale zároveň, prečo to potrebujeme? Nepotrebujeme to. Proste v tejto dobe, hlavne v tejto dobe naozaj v médiách už nepotrebujeme nejaké dezinformácie, nejaké satíry, paródie na nás, na Slovákov, na Slovanov, ktorí už boli dostatočne utláčaní a bolo o nás proste dosť klamané, naša história bola úplne vymazaná, pozmenená, proste boli sme utláčaní, boli sme zabíjaní, boli sme zosmiešňovaní, proste nikto nás nikdy nebral vážne. A my si to vlastne stále robíme. Týmito prezentáciami v médiách, falošná prezentácia, takisto pozmenená, takisto zľahčujúca, takisto zosmiešňujúca prezentácia, ktorú si proste naša duša, naše srdce, to, kým naozaj sme, proste nezaslúžime si to. A proste títo ľudia si ani neuvedomujú, že to robia vlastne aj sami sebe. Oni sa už tak ako keby odtrhli od tohto. Že si vlastne ani neuvedomujú, že oni zabíjajú sami seba, že oni zabíjajú tú svoju vlastnú esenciu, to svoje vlastné duchovno, to svoje vlastné napojenie na to, odkiaľ prišli, odkiaľ pochádzajú, čo je vlastne v nich, tá ich história. Od začiatku to bolo také, že proste maľovali nám na tvár nejaké runy, ktoré teda akože tie dievčatá, čo nám robili make-up, musím uznať, naozaj si spravili výskum, hej, akože našli runy, ktoré by naozaj mali zobrazovať, že symbol boha slnka. Myslím si, že si naozaj teda akože googlili, hej, slovanské runy, lenže samozrejme nemôžeme to ani vedieť, hej, proste teraz už, ako som povedala, tá história je tak
pozmenená tá symbolika, tá kultúra, je to tak pozmenené, vymazané proste, že už ani v podstate my nemôžeme vedieť, že či máme správny výskum alebo nie. Čo sa týka týchto akože make-up umelkyň, nejakých amatérských, čo nám robili ten make-up, tak myslím si, že spravili, čo mohli. Ale takisto proste, no, išli taký freestyle, hej, že si proste, že povedali, že tak ja ti dám to proste takto cez celú tvár a cez celé čelo, tebe to spravím takto, proste tak ako by si to proste Slovania reálne nemaľovali na tú tvár, hej, ja som mala takto proste celý rad rún takto a ďalší rad rún takto, hej, proste natlačené na sebe strašne veľa rún, čo bolo úplne zbytočné, čo bolo úplne prehnané, vyzeralo to dokonca miestami ako čínske symboly, pretože to bolo také maličké a také narvané na sebe. No a vlastne pri tomto make-upe si akože veľa týchto komparzistov, týchto hercov, čo mali byť súčasťou toho, tak si robili srandu, že to vyzerá ako nacistické symboly. Ďalší typek povedal, že až tak mne to nevadí, že kľudne mi daj aj nacistické symboly. Že nevedia aj, že nacisti si prebrali naše slovanské symboly, pohanské symboly a spravili si z toho svoju propagandu. My si teraz vlastne demonizujeme naše vlastné korene. Úprimne sa mi chce plakať, keď o tom rozprávam, pretože ľudia si neuvedomujú ani, aké je to vážne. Demonizujeme si samých seba vlastne, demonizujeme si našu minulosť, nášho ducha. Demonizujeme si našich predkov, našu rodinu, našu krajinu. Ja si myslím, že my už sme si toho vytrpeli dosť. A veľa ľuďom, čo toto pozerajú, sa asi bude zdať, že som príliš citlivá alebo príliš dramatická, že proste to sú len nejaké sprosté vtipky, že ľudia to nemyslia vážne a že to proste nie je také hlboké, že ukludní sa. Lenže práve takéto malé nejaké, ako som povedala, prezentácie v médiách alebo nejaké nevinné vtipky alebo to, že sa ľudia už nevzdelávajú ohľadom našej histórie, ohľadom našej kultúry, to, že proste je teraz všetko tak globalizované a žijeme proste v kapitalizme a všetko je proste len priemysel a materiálny úspech a tá modernita, tie také fakt, že umelé všetko je umelé. ja už ani neviem, ako to mám vysvetliť. Všetko je umelé. Ľudia zo seba robia umelých. Ja som fakt možno len v 2 ľuďoch, aj to je veľa, videla nejaký zápal do toho, nejakú úprimnosť a takisto aj takú ochotu aj byť nejako súznený s tou prírodou, pretože tá natúra toho rituálu bola, že nám bolo vlastne aj povedané, keď nás akože verbovali do toho komparzu, že chcú vlastne do komparzu ľudí, ktorí napríklad nemajú problém s tým byť bossy vonku. Čo som chápala, že teda áno, že vlastne je to také najprirodzenejšie, najautentickejšie. Zišli sa tam ľudia, ktorí s tým mali problém, ktorí nechceli byť bossy, ktorí sa nechceli zašpiniť. Prišla tam jedna odfarbená blondína, ktorá mala na sebe dosť silný make-up. Bolo nám aj povedané, že vlastne najlepšie by bolo, keby baby nemali žiadny make-up alebo veľmi jemný make-up. Vôbec jej ten make-up ani nezotreli. Potom vlastne tam bol jeden týpek, ktorý vlastne tento rituál vykonával, teda aj na všetky oficiálne klapky v Nike teniskách. A ja si myslím, že toto teda aj dokazuje a teda aj na toto chcem poukázať tá serióznosť, čo sa týka slovenských produkcií. Tak veľa skúseností nemám, ale bola som už 2-krát súčasťou komparzu bratislavskej, rôznych teda týchto našich slovenských produkcií, ktoré teda väčšinou sídlia v Bratislave a väčšina týchto ľudí, ktorí sú do toho zakomponovaní, tak sú Bratislavčania. Nemám asi veľmi čo hovoriť, lebo ja veľmi slovenské filmy, tieto hlavne čo sú už z tejto modernejšej doby, nepozerávam.
Ale viem si spomenúť napríklad na seriály ako Dunaj a tieto rôzne proste intrigánske, romantické seriály ako Búrlivé víno, čo to bolo, Divoké kone proste. Aj títo Slovania napríklad. Všetko je tak strašne odfláknuté. A myslím si, že mám právo o tomto hovoriť, pretože som študovala herectvo, študovala som, teda aj mám skúsenosti s réžiou, aj keď teda len divadelných hier, ale proste tu prechádzajú také veci, ktoré sú úplne, že základy. Točte sa do kruhu, vyzerajte reálne ako zombíci proste. Potom tam dali akože šamana, ktorý vyzeral ako nejaký možno vodca kmeňa. Áno, tomu nemôžem zobrať, taký vlasatý s bradou, proste svaly, hej. Mohol by vyzerať veľmi autenticky. Kľudne by mohol hrať v nejakom stredovekom filme, proste fakt, že nejaký líder, bojovník skôr. Oni z neho spravili šamana, ktorý mal byť jediný, akože dá sa povedať, že triezvy. Mal tam byť proste taký líder, taký akože byť nejak nad tým, dohliadať proste na nás. Môj priateľ vtedy zažartoval, že nemal by byť ten šaman akože najviac pod vplyvom látok, pretože tí šamani sú tí, ktorí vlastne prechádzajú do toho iného sveta a tí sú vlastne tí takí najmudrejší, čo sa týka tohto. Oni vlastne komunikujú s tým iným svetom, prechádzajú medzi tými závojom medzi našim svetom a tým svetom duchov a väčšinou sú to tí najstarší a oni vyzerali najviac tak ako že domalovaní a tak prírodne proste a on tam mal, ešte sa mal aj točiť opačne ako my, že mali ísť akože úplne inak. Neviem akože na čo. Musel mať ten nejaký look, hej, proste chlapci, ktorí jeden mal takto náušnicu, hodinky na rukách. Ja sa môžem reálne len smiať asi nad tým, že ako vlastne toto celé dopadlo. Tí ľudia sa tam absolútne nehodili. Tam boli fakt možno 4 najviac, ktorí sa tam že fakt že hodili a ktorí boli možno aj ochotní spraviť to, čo bolo potrebné spraviť, aby tá scéna vyzerala nejako dôveryhodne. Akože tie Nike tenisky toho typka, to keď som videla proste už po niekoľkých akože fakt, že klapkách, že už sme to natočili niekoľkokrát, hej, a proste nikto mu nič nepovedal, tak ja som dostala úplne, že to kde sme. Oni nám ešte potom povedali, že vlastne tam sa objavia mimozemšťania, že prídu mimozemšťania a my ako teda tento kmeň ich vnímame ako našich bohov, ako nejakú spásu, hej. A išli sme im obetovať jednu babu. A ju jedinú vlastne akože nenamalovali ako nás ostatných. Nedali jej runy na tvár a nejaké tie čmuhy, lebo vlastne ona mala byť pekná a ona mala byť tá obetovaná. Toto je ďalší problém u nás na Slovensku, čo sa týka tohto showbiznisu, takisto VŠMUčiek, všetko po známosti. Áno, kontakty a peniaze. A proste je nám úplne jedno, či niečo má kvalitu. Či je niečo dôveryhodné, či sa k niečomu pristupuje profesionálne, či tam naozaj je ten pocit z toho, ktorý tam má byť, tá energia, tá pravá emócia, tá pravda. Koho to nezaujíma, všetko čo najjednoduchšie. Kostýmy úplne odflaknuté, akože boli tam možno 2 kostýmy, ktoré vyzerali, že OK, že dobre, to by mohlo prejsť ako nejaké slovanské šaty. My ostatní sme mali, že moderné nejaké mini šaty. Dobre, beriem to, ak teda naozaj na tej autenticite im nezáležalo a malo to byť len nejaká proste strašidelná konšpiračná teória, sa proste spraviť z týchto Slovanov úplne vymletých, nejakých stredovekých, proste dobre, že nie neandertálcov, hej, ktorí mimochodom tiež neboli takí vymletí, ako si myslíme, ale to je už tiež úplne iná téma. Vyzeralo to skôr ako nejaká stredoveká obeta, nie ako slovanský rituál. Opakujem, oni ani veľmi nemali rituály, oni mali obrady. Chcem len povedať, že proste ako Slováci si sami ničíme našu krajinu, samých seba, našu kultúru, našu históriu, nášho ducha, našu nejakú spolupatričnosť, našu pravdu, autenticitu.
my sami proste zabúdame na to, čo sa patrí, čo naozaj je hodnotné, čo naozaj má nejakú hlbokú hodnotu. Profesionalita akože v týchto slovenských produkciách ja som ešte nezažila žiadnu. Tam sa všetci správajú proste niekedy ako malé deti, niekedy ako keby si o sebe mysleli, že sú hollywoodske hviezdy, ktoré už teda teraz naozaj tiež nemajú dobré meno, takže vlastne neviem, na čo sa snažia hrať. Namyslenosť, arogancia, nadávky, automatické tykanie človeku, správanie sa proste, že pokiaľ tam nemáš nejakú vyššiu úlohu, nejakú dôležitejšiu úlohu, pokiaľ nie si už nejaký známy herec, tak sa k tebe správajú tak, že ťa buď ignorujú, alebo je to, no, postav sa sem, ty poď sem, ty toto, hento, tamto, ty si kto? Berú ťa len ako nejakú komoditu, ako nejaký ďalší kus, hej. Ja chápem, že ten showbiznis je často tvrdý, ja chápem, že je to o nejakej efektivite, často proste sa nestíha, nie je čas, treba všetko spraviť rýchlo, ale nemalo by to tak fungovať. Nikoho to ani nezaujíma. Proste my už sme tak zabehaní v tom modernizme, v tom kapitalizme, v tom industrializme. My robíme zo seba proste schránky, bábky, umelé barbiny. Už len proste taká ako úplne, že jednoduchá vec, ako že my sme išli proste robiť ten rituál niekde v prírode, hej, dalo sa to čakať. Proste ideme robiť rituál v prírode. Počasie bolo také, aké je, teraz niekoľko dní len prší. Áno, robili sme to v daždi. Povedali nám, že najlepšie by bolo, keby sme boli bosí a nemali problém s tým, že budeme bosí. Robili sme to okolo ohňa, dalo sa proste čakať, že budeme začmudení, proste všetko sa to dalo čakať. Áno. Bola tam proste, ako som povedala, odfarbená blondinka s lipkombom, hej, ceruska na pery, rúž, aj dva možno, hej, na sebe, proste umelé myhalnice, správené obočie, áno. Ktorá mala problém už len s tým, že v jednom momente sme sa mali dať na kolena na zem. Ja budem špinavá! Za prvé to ani nie je tvoje oblečenie, proste dali ti kostým. Za druhé je to len zemina. je to proste len naša príroda, ktorej sme súčasťou. Neviem, či som takáto citlivá na tieto veci, že či proste, ja neviem, že som zvyknutá na to, že akože ľudia sa na mňa pozerajú ako na tú vadnú, ako na tú precitlivelu, ako na niekoho, kto príliš veci rieši, kto je príliš vážny, kto sa nevie usmiať, nevie mať srandu, nevie veci proste len tak pustiť a povedať si, že zároveň si uvedomujem, že ja som toho súčasťou, proste už len týmto ako rozprávam, hej, proste už aj ja som bola proste mala som vymitý mozog, hej, americkými kultúrami a celebritami a showbiznisom a proste tým vplyvom na nás. A ja nevravím, že je to všetko zlé, ja nevravím, že sa tu máme úplne vyhýbať, alebo že tu nemá byť proste nejaká interakcia s inými krajinami, alebo že proste si to tu máme zabarikadovať a proste teraz žiť proste nejako úplne primitívne a že nemáme tu mať žiadne vymoženosti a nemáme mať nič dovezené a nemáme proste spolupracovať s inými krajinami a nemáme sa učiť jazyky a nemáme sa vzdelávať a nemáme proste ísť aj za tým progresom. Samozrejme, že áno, ale proste s mierou a aj neškodiť prírode, neškodiť sebe, neškodiť planete, neškodiť nerobiť zo seba proste niekoho, kým nie sme, proste úplne škodiť našej ľudskosti, našej prírodzenosti, nášmu zdraviu, mentálnemu a fyzickému, proste tým, čo si na seba obliekame, tým, čo jeme, tým, čo dýchame, tým, čo pijeme, proste a to už ide proste do väčších problémov, globálnejších tém, hej, proste, že čo nám dávajú do jedla, čo nám dávajú do vody, čo nám dávajú do oblečenia, to, že si staviame domy z úplne umelých, proste odporných materiálov, ktoré tiež na nás vplývajú úplne zle, alebo to, že proste si staviame hnusné komunistické, betónové, proste odporné budovy a všetko si proste izolujeme nejakými chemikáliami a proste žijeme v tom, dýchame to, pozeráme sa na to, už len to nám proste ničí zdravie alebo akúkoľvek radosť z toho života. Čo sa týka nejakého profesionálneho výkonu,
tak proste človek má problém s tým si vyzuť svoje Nike tenisky, odmaľovať sa a na 2 hodiny normálne len byť v prírode a klaknúť si na našu matku zem. Ešte aj v cudzom oblečení, ktoré ani nemusí prať, keď nechce, môže ho vyhodiť. Alebo im ho vrátiť. Dali nám tie najlacnejšie, najumelšie handry, ktoré boli moderné, absolútne to ani nevyzeralo dôveryhodne. Hej, proste môj priateľ mal niečo, čo vyzeralo ako teplaky z Primarku. To bola katastrofa. Viem, že tu zachádzam do strašne veľa tém a žiadnu som ešte poriadne akože neobjasnila, ale ja dúfam, že ma chápete. Proste ja viem, že tí, čo to majú vidieť, tak to vidieť budú a pochopia ma, pretože zmýšľajú rovnako a naozaj sa už zobudili. Sú aspoň do istej miery súznení s tou pravdou ľudskou a vnímajú proste to, že všetko v tomto svete je úplne na ruby. Chcela by som povedať, že čo sa týka konkrétne tohto projektu, tak sa k nám správali trochu ľudskejšie, hej. S každým z nás sa snažili rozprávať proste ako s kamarátom, hej. Nebol tam nejaký úplne, že disrespect alebo niečo. Bolo to oveľa lepšie, ako čo som zažila. Napríklad bola som kompárs v reklame na VOB banku. Žiadne privítanie, absolútne žiadna organizácia. Musela som sa jadať všetkým na známosť, že proste som tu a ešte to bolo aj také, že keď ma videli, že som vlastne na ten kompárs prišla, ako som si to dovolila, hej, tak proste sa na mňa, oni tam jedli, áno, oni tam pili, oni sa tam všetci proste spolu rozprávali a potom sa na mňa pozreli, začali si o mne šuškať, začali na mňa ukazovať prstom, že to kto je, to čo tu robí. Reálne akože prostredie ako na strednej, keď vás šikanujú nejaké individuá, tak také niečo podobné to bolo, akože reálne taký vibe. A až keď vlastne režisér povedal, že túto dajte do kostýmu, tak už zrazu to bolo, že a hej, a ako sa máte? Poďte sa, že toto vám dám, tu budete vyzerať dobre v tomto určite. A už zrazu to boli úsmevy a už zrazu to bolo... Nechce sa mi to ani opisovať, ani vysvetľovať, pretože to za to nestojí a úplne, že banálna skúsenosť, že vtedy som to aj tak robila len preto, aby mi dali 120 € a mohla som ísť domov. Takže akože aj z mojej strany to bolo nejaký akože materializmus alebo niečo také, že tiež som ich v podstate využívala na to, hej. Takže akože tiež to zo mňa možno robí trošku pokrytca, ale zase oni boli proste tí, ktorí to mali mať profesionálnejšie spravené, ktorí sa tam správali ako hollywoodske hviezdy, hej. A ja som vtedy bola proste tesne po škole, na svojom účte som nemala už skoro nič, hej. Takže som to potrebovala. Je vo mne niečo, s čím akože väčšina ľudí nevie, čo robiť. A vzbudzuje to v nich nejaký nekomfort. A veľakrát som sa s týmto stretla, že vlastne sa na mňa pozreli, ako keby som bola nejaký mimozemšťan, čo prišiel, hej. A popri tom ja si nemyslím, že som nejaká úplne že vadná, alebo nejaká proste, že divná. A teda ak som, tak je mi to jedno a myslím si, že v tomto svete je to aj dobré, ale uvedomila som si, že vlastne koľko ľudí na tomto svete sú takí, že ako proste zombíci, čo proste chodia tak automaticky životom a nezamýšľajú sa nad vecami a nevidia nejaké hlbšie súvislosti a neberú ten svet tak s citom. A je to strašne vyčerpávajúce. Pretože je to väčšina týchto ľudí. Týchto ľudí, ktorí proste si na telo dávajú umelé veci a konzumujú umelé veci a nielen akože fyzicky, ale aj proste čo sa týka ich nejakého mentálneho sústredenia na sociálne siete a na internet a na celebritky a na trendy a na showbiznis a proste len sa zviditeľniť a len proste byť nejaký ten najlepší, len proste sa nejako povyšovať nad ostatnými. Byť proste tá babka. Byť proste tá tvár niečoho. Proste byť uznávaný za ten vzhľad a len za to proste, že čo navonok robím. Sú to práve ľudia, ktorí buď sú z týchto veľkých miest a všade sú bombardovaní proste len tým umelým a reklamami a médiami a
kapitalizmom, teda obchodnými centrami a fast fashion a podobne. Alebo sú to ľudia kľudne aj z dedín alebo z malých miest, ktorí trávia strašne veľa času na internete a pozeraním televízie a sú úplne, že proste majú vymyté mozgy. Hej. Práve títo ľudia majú najviac peňazí a najviac kontaktov a tým pádom oni sú tí, ktorí vlastne stále spôsobujú, že to koleso sa ďalej točí a ten systém tak funguje, lebo oni ho vlastne podporujú, oni ho financujú, oni do tých médií dávajú aj naďalej takéto veci. A je mi veľmi ľúto, že som bola súčasťou niečoho takéhoto, pretože som si myslela, že to bude niečo, čo je bližšie mojej duši. Proste tá téma slovanstva, že teda naozaj akože som rada, že proste ľudí zaujíma tá téma slovanstva a že sa to rieši vlastne, že sa také veci natáčajú. Je to bez rešpektu, bez vzdelania, bez reálnych informácií a ja chápem, že k tým informáciám je ťažké sa dostať, pretože ako som povedala, tá história bola vymazaná a pozmenená a naozaj na to človek potrebuje veľa času a veľa energie a veľa vôle, aby vlastne si to všetko pospájal a dostal sa k niečomu, čo vyzerá ako nejaká najdôveryhodnejšia pravda a aj tak väčšinou si myslím, že môžeme len hádať a domýšľať si, hej, pretože naozaj naša pravda bola tak zadúpaná, veľa ľudí to ani nevie. A veľa ľudí to nepreciťuje. A potom to tak aj vyzerá. Prispievame do toho systemického utláčania. A robíme si srandu z našich predkov, robíme si srandu z toho, že akí boli ľudia kedysi necivilizovaní a sprostí a primitívni. Zabíjame prírodu, zabíjame našu planetu, zabíjame náš domov, zabíjame svoje telo, zabíjame svoju dušu, zabíjame svoju myseľ, zabíjame akékoľvek zdravé zmýšľanie, zabíjame naše pocity a našu citlivosť. Akože povedala som, že toto video nemá zámer uraziť a tá pointa toho videa ani nie je niekoho uraziť, ani neprajem nikomu zlé, ani o nikom nezmýšľam ako, že proste to zlý človek a že len preto, že žije tak, ako žije, tak alebo že sa mu páči to, čo sa mu páči, že proste teraz, že je zlý človek, alebo že proste ho nemám rada, alebo že teraz nejaký hejt na ňo chcem dať. Nie, ja len hovorím, že sú mi tí ľudia smiešní. Úprimne sú, sa hrajú na niečo. Hrajú sa na niečo, čo nie sú. Robia zo seba nejakých velikánov, robia zo seba nejaké pekné barbinky, robia zo seba nejakých alpha males a zvrátená je naša spoločnosť. A perverzná, akože nemyslím v tom sexuálnom slova zmysle, aj keď teda aj v tom. Ale ako som povedala, proste úplne naopak, úplne zvrátená, úplne, že naozaj už ani nevieme, kto sme a kde je pravda a čo je pravda. Naozaj to začalo odvracaním sa od prírody. Ja nevravím teraz, že každý človek by mal byť pohan, každý človek by mal sa rozprávať s lesnými duchmi, každý človek by mal praktizovať obrady ako Slovania, starí Slovania, že teraz by sme všetci sa mali nahrnúť do dedín a kúpiť si svoje vlastné pozemky a mať záhrady a proste teraz sa premiestniť do lesov a neviem čo, pretože to takisto aj to veľmi škodí našej prírode, hej, že teraz sa každý snaží proste utiecť z tých veľkých miest a stadiaľ, kde býva a každý si snaží postaviť si čo najväčší dom a mať čo najväčšiu záhradu a proste byť individuál a od všetkých sa odstrihnúť a to je teda odpoveď na našu nefungujúcu spoločnosť, ktorá sa o človeka nestará, ktorá proste človeka len ubíja. Takže sa nečudujem, že ľudia takto reagujú, ale takisto to nie je adekvátna reakcia, pretože takisto proste tým zaberáme divokú prírodu, hej, všetko si privlastňujeme pre seba, odvraciame sa od komunít. A ja sa teraz ani nesnažím nejako glorifikovať tú minulosť a tú dobu tých starých Slovanov, alebo to, ako sme žili kedy. Samozrejme, že každá doba má svoje chyby, svoje tragédie.
treba rozmýšľať, treba si veci aj filtrovať. A keby každý mal nastavený ten svoj proste vnútorný kompas správne. Ale nemáme. Proste často sme, ako som povedala, veľmi ovplyvniteľní, ako som aj ja bola, čo sa týka tohto projektu. Proste zožneme nejaký úspech, alebo získame peniaze, alebo budeme nejako videní, alebo proste, že záleží akože na nás a na tom, čo my chceme a tým zanedbáme tú komunitu. Úprimne sa musím poďakovať jednému človeku, volá sa Roman, s ktorým sme sa vlastne rozprávali, keď sme odchádzali z toho komparzu a on vlastne hovoril o tom, že sa proste bojí toho, že ten projekt sa stane nejakým zosmiešnením alebo nejakou paródiou na toto. On je vlastne ten, ktorý povedal, že Slovania ani nemali rituály, oni mali vlastne len obrady a že takto to teda absolútne nevyzeralo a ja som si toho bola aj celý čas vedomá, že toto proste nie je to, ako by to malo vyzerať. Tá energia, ten pocit, čo sa do toho dával, tak naozaj nebol správny. Znova to bolo proste zasadzanie strachu do situácií, ktoré strašidelné neboli a nemali by byť a podľa mňa nie je dobre to ľuďom ukazovať. Ukazovanie nejakého proste falošného imidžu, nejaké pretvarovanie, až nejaká proste perverzácia toho, čo to naozaj v skutočnosti bolo a problém je ten, že ľudia sa naozaj nevzdelávajú sami a naozaj proste si nedohľadávajú tie informácie a naozaj proste konzumujú len to, čo im tie médiá ponúkajú. Toto v tých médiách nepotrebujeme. Nepatrí to tam proste. Ja viem, že niektorí si môžu povedať a určite si tu tí tvorcovia hovoria, že proste na tom nezáleží, že to nie je také hlboké, že proste ľudia sa chcú len zabaviť, ľudia proste tak chcú občas vidieť nejaký horor, tak im dávame proste horor a to by bolo všetko v poriadku, keby proste tie väčšie súvislosti, hej, tie širšie súvislosti, ktoré si ľudia naozaj neuvedomujú, neboli momentálne také urgentné a také fatálne. A to je naozaj to, že my, čo teraz potrebujeme, je to národnostné uvedomenie, to, ako sa spieva aj v našej hymne, že aby sa Slováci naozaj zobudili. A to sa proste nestane, keď my nebudeme poznať, kto sme, našu históriu, naše zvyky, našu kultúru a nebudeme si ju ctiť a nebudeme proste dbať na to, aby bola taká, ako má byť, taká, ako naši predkovia vedeli, že je, že proste je pozitívna, je prospešná, je v súlade s prírodou a na tom nie je nič démonické ani zlé. Ani na tých čarách, na tej mágii, na tom čarodejníctve nie je nič zlé. Je to všetko len o tom, ako to zoberie človek a čo s tým robí konkrétny človek. Môže to spraviť ako čiernu mágiu a ako niečo, čo zraňuje aj toho praktikanta, aj možno iných ľudí. Môže to byť proste nejaké uznávanie nejakých zlých, temnejších síl, ale všetko je to proste o tých zámeroch toho konkrétneho človeka a pokiaľ ten človek má pozitívne zámery, vyjde z toho aj pozitívne kúzlo, pozitívne čary, pozitívna mágia. Proste často to čarodejníctvo ani nie je o evokovaní a vzývaní a uctievaní nejakých síl a entít a duchov a podobne. Proste je to len práca s prírodou ako bylinkárstvo, je to proste len uzdravovanie rán a chorôb a mentálnych problémov. Veľa ľudí automaticky si s tým asociujú strach. A pridávanie tohto pocitu strachu do týchto vecí, ktoré by nám mali byť posvetné, alebo keď nie posvetné, tak aspoň by sme k nim mali pristupovať s nejakým zdravým rozumom a rešpektom. Nie proste automaticky s predsudkami a s odsudzovaním a presne s tým strachom a tým pádom, keď sa toho bojíme, tak je to niečo, čo aj buď odsudzujeme, alebo napádame, alebo proste sa od toho stránime a to nás ešte viacej vlastne odsúva od našich koreňov. A treba si uvedomiť, že jednoducho, keď je niekto nejaký veľký tvorca, keď má niekto tú platformu, má niekto proste ten dosah na ľudí, tak má tú zodpovednosť. Má zodpovednosť za to, čo do toho sveta dá. Je do toho vtlačených veľa peňazí, veľa energie, veľa neviem čoho,
proste broadcastujeme to do toho sveta, je tam tá zodpovednosť za to, čo vlastne broadcastujeme, čo vytvárame, akú energiu do toho dáme, akú správu predávame tým ľuďom. Ľudia už nemajú integritu. Ľudia už nemajú tú zodpovednosť, čo asi tá spoločnosť potrebuje, že čo teraz asi by nás ako ľudstvo posunulo ďalej, čo teraz asi by mohlo pomôcť nielen mne, ale aj našej krajine, aj proste ľuďom, aj nejakej komunite, aj planéte možno, aj proste mať tam nejakú tú širšiu perspektívu a nejakú tú objektívnosť, že ja mám vplyv na to, čo sa okolo mňa deje, ja mám vplyv na iných ľudí, ja som takisto súčasťou tejto spoločnosti, tohto sveta, tohto vesmíru, tejto prírody proste, tak asi sa nad tým zamyslím. Nie? Asi sa nad tým trošku zamyslím, že proste nebudem konať ako že proste nebudem tu teraz zosmiešňovať náš národ, náš ľud, ktorého som ja takisto súčasťou lebo som Slovák. Nadávam, pretože som naozaj nasratá a myslím si, že momentálne rozprávam rečou práve týchto tvorcov, pretože takto sa aj oni vyjadrovali na natáčaní, hej. A ja si myslím, že toto je niečo, čo si aj zaslúži ten hnev a tú vášeň a to, že proste... Haló? Kto si myslíte, že ste? Čo si myslíte, že ste a prečo vlastne robíte to, čo robíte? Akože aký je tam zámer? Znovu, akože moja chyba, hej, nespravila som si dostatočný výskum, som tých ľudí ani nepoznala, lebo som zase dôverovala ľuďom a dôverovala som tomu, že tam bude proste nejaký common sense a takisto som dôverovala nejakým tým synchronizáciám od vesmíru, že proste tu mám byť a tu proste mám byť tohto súčasťou, hej. A zrejme som toho mala byť súčasťou, aby to proste vo mne vyvolalo toto, že už stačilo. Pretože ja mám pocit, že tu je to všetko proste úplne, že plážo, že zarobíme peniaze, zviditeľníme sa, proste ja som teraz ten umelec, hej, a predávajú sa moje knižky a ľudia to čítajú a ľudia sa zabávajú, tak proste YOLO! Mohli by ste sa správať ako dospelí ľudia, ako zodpovední ľudia, ktorí proste myslia aj na niečo iné, ako na to, že jak vyzerám, koľko mám peňazí, aký som úspešný, koľko mám kontaktov a proste, že koľko ľudí je fanúšikom mojej práce. Vy vlastne zo seba robíte debila, alebo teda aj ste debil, vlastne sa marketujete, propagujete ďalším debilom a vytvárate takúto bublinu debilizmu v celej našej krajine a v podstate to potom už potom to začne proste presiakať aj do celého vesmíru, hej, že my z ľudstva proste robíme debilov. Lebo slovenský národ to zhltne. Slovenský národ to zhltne, hej, že proste my teraz robíme seriál o druhej svetovej vojne a o holokauste, ale sústredíme sa na intrigy medzi manželmi, medzi ľuďmi, na tú lásku, na tie rozhovory, na proste to isté, na čo sme sa sústredili v Burlivom víne a v Divokých koňoch. Niečo, čo by ľuďom aj dávalo zmysel a logiku. Nedáme si záležať na tom, aby ten scenár dával zmysel, aby tam neboli úplne také že proste nejaká židovka zdrhne po 55. krát k vašim službám, k vášmu pohodliu, k vašemu entertainment, hej. Prišli mimozemšťania, ktorí sú vaši proste páni, že akože vy ich vnímate ako kráľov, hej, a idete im obetovať túto vašu babu. Boli tam nejaké zvieracie lebky, tam dali proste spáliť krabicu z nejakého tovaru, neviem ani z čoho, oblepenú ešte páskou, takže tam palili aj plast, hej, že aby ten oheň bol čo najväčší. Až potom, keď začali točiť, tak si uvedomili, že aha, ja vlastne vidím tú krabicu, ja tú krabicu nemôžem vidieť, pretože je to krabica z Amazonu alebo skade. Ako aj jeden týpek povedal, že ako zvládate tie bosé nohy, lebo ja by som sa strašne chcel vyzuť, ale bojím sa. A tým, že vlastne oni sa cítia natoľko utláčaní, že to spraviť nemôžu, lebo by boli potom pre spoločnosť divní, tak potom odsudzujú nás. Aj keď akože proste vo vnútri sú takí, že vidím, že žijú slobodnejšie a vidím, že ich to robí šťastnejšími a vidím, že nejako zvnútra žiaria. A chcel by som to zažiť tiež, ale nemôžem, lebo sa bojím, lebo proste spoločnosť je taká, aká je a budem divný a budem za magora a budem za blázna. To je vlastne tiež veľmi primárny, v podstate primitívny inštinkt v nás ľuďoch,
ktorí mali aj tie stredoveké kmene, že budeme proste vyhostení z toho kmeňa tým pádom, hej, a bude sa nám horšie prežívať, hej, že proste je to niečo, čo je v nás zakorenené, takže v podstate úplne chápem, hej, že je ťažké to akože s tým bojovať. Keď proste ešte sme sa aj proste tam prihlásili ako skupina ľudí, ktorí vedeli, do čoho idú a vedeli, že toto sa tam asi bude diať a že proste toto od nás chcú a oni sa aj tak boja to spraviť. A my proste s priateľom sme boli jediní, ktorí tam boli bossy. A aj napriek tomu, že sme všetci robili to isté, mali sme byť pod tým istým vibom, proste nikto sa nesúdil navzájom, lebo sme boli v tej istej situácii, proste reálne robili sme všetci to isté, všetci sme mali vyzerať rovnako, byť na tom istom vibe, tak tí ľudia sa aj tak proste báli a držali sa naspäť. Z jednej strany asi aj dobre, lebo podľa mňa to ani nebolo hodné toho, aby sme do toho dali naozaj že všetko a dali do toho seba a dali do toho svoje srdce a svoju dušu, pretože tam miesto pre srdce a dušu ani nebolo. Cirkus, ani nie že cirkus, proste cirkus má oveľa viacej hodnoty a dôstojnosti ako toto. Bolí ma to úprimne, bolí ma to a mrzí ma, že som toho bola súčasťou. Ako herečka, ako niekto, komu na tom herectve, na tom prejave záleží, komu záleží na tom umení, komu takisto záleží na tom posolstve tých Slovanov a na tej energii tej prírody, tak som naozaj sa snažila proste do toho dať dušu a srdce a nezaslúžilo si to. Bolo to zneúctenie, bolo to znečistenie, povrchnosť, posmešky, nadávky. Som proste nechcela byť súčasťou tohto projektu, tak samozrejme nikto ma nenútil, hej, proste nemusela som. Keď ja to nepoviem a nepoviem tie svoje emócie a proste nevyjadrím ich a nepostavím sa za niečo, tak vlastne budem len pomáhať tomu kolesu, tomu systému, aby sa to stále točilo a aj keď proste napríklad sa mu to nepáči alebo si možno až neskoro uvedomí, že aha, že toto asi není to, čo som od toho chcel a vlastne je to niečo, čo akože aj v tom širšom slova zmysle to nejako akože je to dosť také zraňujúce, zničujúce našej spoločnosti, tak aj tak proste nič nepoviem, lebo tak čo už s tým zmôžem, hej. V prvom rade by som bola rada, keby v tom začali tvoriť projekty ľudia, ktorí vedia, o čom rozprávajú, ktorí majú skúsenosti, ktorí žijú s tou prírodou, ktorí majú v sebe ešte to svetlo, tú vášeň, tú integritu a tú zodpovednosť. Toto je téma na veľmi dlho, ale teda je to veľmi dôležité a ja som si to video po sebe pozerala a je tam taký skok, kedy akože zostanem naozaj nahnevaná a začnem tam akože tak z ničoho nič nadávať a chvíľu som bola taká, že to stať asi vymažem, lebo nechcem do toho dávať takú možno negatívnejšiu energiu, ale zároveň príde mi to, že som proste nejako spojila tú istú energiu, ktorú oni odovzdali mne z toho projektu a uvedomila som si, že často, keď sa snažíme tí ľudia, ktorí stoja za tou správnou vecou, tak sú až príliš mierni a držia sa až príliš naspäť a radšej nič nepovedia, alebo sa to snažia naozaj veľmi múdro, pokojne vykomunikovať, čo je samozrejme podľa mňa tá najdôležitejšia vec, ale zároveň niekedy, keď človek naozaj chce zbúrať ten starý systém, tak tam musí byť trošku ako keby príšera proti príšere, hej, že občas to také naozaj je. A teraz nehovorím, že by sme sa mali stať tými príšerami alebo tým zlom, alebo nejako sa pretvoriť na tú opačnú stranu. Ale zároveň si myslím, že také väčšie rozohnenie niekedy je potrebné, keďže už sme zašli do takých pokročilých štádií, kedy niekedy tí slabší sa tiež musia brániť násilím, bohužiaľ. Inak by sa neobránili. To je len teraz také prirovnanie, alebo teda taká asi vážnejšia metafora, ako v skutočnosti toto je, teda hej, ale
aby ste ma pochopili. Vystrihla som veľa vecí z toho videa, ktoré som mala pocit, že dobre, netreba to tam dávať a možno hovorím až príliš, možno toto nebude mať na nikoho nejaký dobrý vplyv a podobne. Takže ani ja som možno nebola až taká autentická tým, že som to zostrihala. Cítim to tak, ako to cítim a s tým, v akom štádiu už sme v tomto svete, je to veľmi oprávnené cítiť. Nie je správne sa navzájom napádať, ale ten svet funguje tak, ako funguje a na to zrútenie, na tú výhru toho svetla, tam tá bitka niekedy musí byť a to svetlo musí byť ešte viacej rozohnené ako tá tma. Bola by som rada, keby sa zobudili, viacej sa rozohnili, viacej sa rozvášnili tí zodpovední ľudia s tým svetlom a s tou integritou a nedali si tento svet, médiá, showbiznis, umenie, ľudskú a vesmírnu pravdu zobrať.